Zmeranie decibelov výfukov. Teraz mala by to byť 325X, to znamená štvorkolica. Ikona z 90. rokov, krásny bavoráčik. Plasťák. Dobrý, Juko, môžeme? Toto je dobré autičko, tu ide viac zvuku z motora ako z výfuku, ale povieme si aj hodnotu, chvíľočka. Raz, dva. Zoberte si, ako hučal predtým ten Dodge a tu sme namerali až 116. Takže Ivko, to kýchanie bolo dobré. Takže bavoráčik 325X, ďakujeme veľmi pekne. A ešte raz poklona, pekné autíčko máš. Dobre, s čím pôjdeme ďalej? Vyzerá to na nejaký Volkswagen Group, poď. Takže podľa svetiel by to mohla byť Bora. Dokonca veverica je vnútri. Nech sa páči, pane Gurman. Dobre, to by jeden nečakal, takže VR6 vnútri. Myslím, že je to 62% Včko a strašne dobre sa tam mení hlava. Nemčúri to veľmi dobre vymysleli. Každý mechanik teraz preglga. Dobre, môžeme ísť na to? No, náušné bubienky to bol celkom zážitok. Pozrieme si parameter, koľko nám to hodilo. Bolo to viac, nie? Musíme ísť merať ďalej, nie? Sekundu, musíme to predstaviť, lebo nejaké blúdy nám to tu vyhodnotilo. Môžeme ešte raz? Poď. OK. Ja som si troška predstavil mikrofón, aby sme nepískali. Takže priatelia, pozor, látka nastavená 129,7. Takže toto je dosť ťažké prekonať. Takže preto nám predtým ukázalo blúdy, lebo meria len do 130, takže tá prvá hodnota bola možno o kúsok lepšia. To je len prejazd, dobre. Neviem, čo nám ide ďalej, ale očakávame určite aj... Áno, je tu tá korvetka. Do susedného Poľska. Krovky máme? No, toto vyzerá na šprinterský špeciál, priatelia, aspoň podľa toho zadného obutia. Veru, Poliaci vedia doniesť riadne búrky. Tak toto bude krásna koncertná sieň, dokonca úplne siahnem dole hudbu. Ja by som mu teraz osolil Tomášovi pod nos. No, bratu! Keď ťa kočka vybaví a vypýta si od teba telefónne číslo, tak potom môžeme. Poď, môžeš! No, priatelia, takže takto má znieť Amerika. Tu je krúťaku za 2 vagóny. Takže budeme musieť ísť ďalej. Musíme merať na 2 metre, lebo do 130 to meria tu. Takže ideme na 2 metre. 1,5, 1,5. Idem ďalej, lebo bude depilácia hneď. Tak toto znie ozaj krásne. Takže poď, môžeme? Takto má znieť poriadna korvetka. Ešte aj voňať. Toto není korveta z miletičky so šmikom. Priatelia, rovný 130, ale na 1,5 m. Veľmi pekne, ďakujeme. Takže zatiaľ asi opäť najvyššia hodnota a dokonca na 1,5 m. Neviem, čo nám ide ďalej, ale ďalšia Amerika. A ZL1, priatelia. Toto tiež není taká bežná Amerika. A pán je gurman, lebo ich má niekoľko.
Táto konkrétne má takých krásnych 850 koníkov pod kapotou. Nemestili sa, tak to trebalo troška zduť. Takže pán Oroš má ozaj niekoľko zaujímavých autíčok a dneska vytiahol zrovna ZL1. Takže zatiaľ štandardne na 1 meter. Môžeme. Pekne to znie, pozrieme si hodnotu. 127,5, ďakujeme pekne. A veľmi pekné autíčko. Na budúce doniesť aj to bielo-červené. Malé 777 koní. OK, takže toto máme ročníkovo troška novší šat. Podľa všetkého by to, nie, toto by malo byť biturbo, ak dobre hovorím. Či? Je to atmosféra? Kúkneme pod kapotu, zistíme veľmi rýchlo. Atmosféra alebo biturbo? Môžete... Len či ho pustiť, treba povypínať zo pár vezičiek, podľa mňa. Aká kamera na mňa vykúkla. To je to 21. storočie. Ešte vie to mykať zadným krídlom alebo niečo. Toto autičko. Dobre, môžeme ísť na to? Ešte v zábehu, viete ako.